Takže máme tady krátký rozhovor s Martinem Hudym, já tě vítám. Ahoj, ahoj. Vůbec to nemáme připravený, ale já se zeptám. Na závodech jsem teďka méně, mám těch aktiví víc, ale koukám, MR Cup je pod tvojím sponsoringem. Co k tomu vedlo a kdo v podstatě na to přišel, nebo kdo to jakoby inicializoval? Tak boli sme to vlastne my, ja kvázi kvôli tomu, že rád chodím do Čech na závody a chcel som podporiť všetkých tých organizátorov, pretože je neskutočné, či už Dan, alebo Aleš, alebo proste hocikto v Čechách, jak sa snažia pri organizovaní pretekov. A tak sme sa rozhodli, že by sme ich nejak takým spôsobom podporili, že im zasponzorujeme, okrem samozrejme, že banerov, tak aj s číslami, s cenami, tombolou a so všetkým, aby sme ich vlastne podporili a motivovali organizovať tieto super preteky. Takže ty to máš jednak na Moravě tady MR Cup a v Čechách taky? Áno, my vlastne v Čechách máme Rebelsov a Czech Masters, na Morave máme MR Cup, máme Bohumín a potom ešte aj na Slovensku máme v Trenčíne, Banskej Bystrici a už sa nám vlastne, teraz máme v 13 krajinách, sme po celom svete a snažíme sa podporovať všetkých organizátorov, aby sa viacej jazdilo a aby sme si užívali toto krásne hobby, ktoré máme. Poslední dotaz, koukám na tvého syna, kterého podporujete s manželkou, jezdí skoro všechny kategorie, nesměřujete ho náhodou potom samozřejmě do té nejvyšší ligy? Tak uvidíme, ako hlavne v prvom rade chcem, aby ho to bavilo, aby mal z toho radosť, aby sme, pretože toto je moja práca, kde vlastne cez víkendy som na závodoch a keby som nemal moju rodinu so sebou, tak ich skoro vôbec nevidím, tak preto mám z toho radosť a keď vidím, jak napreduje, tak stalo sa z toho, že viacej sledujem jeho, ako pomalý sám seba a mám z toho veľkú radosť. No. Ja si myslím, že jednou z něho může být Mark Reinhardt. Tak to uvidíme. To je samozrejme, že deti majú veľký progres, keď majú podporu, auta im fungujú dobre, tak idú rýchlo a potom sa ukáže ten talent neskôr, takže absolútne neriešim, pre mňa je dôležité, aby ho to bavilo a mám radosť, že z toho napreduje a mám radosť aj z toho, že je veľa detí na všetkých pretekoch, pretože šírime vlastne to naše hobby je krásne a tie decká to posúva či už v koncentrácii alebo v rozvoji, takže mám z toho fakt, že radosť. Takže super, už nebudu zdržovat, když už je na Buď Fight, poslední kvalifikací, držím palce. Ďakujem pekne.